Gabi? Gabi. Gabko. Gabo. Gabko. Ježiši. Čaute. Čau. Ahoj, tak si tu dlho. Dobrý deň. Dobrý deň. Konečne. Čo vás nepoznám, ľudia. Čau, Katka. Dobrý deň. Dobrý deň. Len tu teraz nespím. No, ale musíš upratať celú farmu, Gabino. Áno. Nie, že odídeš a taký bordel tu ostane. Joj, ty odídeš. Kostolíku, bordel, všade, bordel. Počkám, kým dojdu, potom sa spýtam, či chcú čaj alebo kávu. Daj zatiaľ vodu zohrievať na ním rovno, môžeš čakne. Dohrom čaká, som v strese, vieš. Však jak správa nevesta, postaraj sa. Toto určite budú chutnať klobásku. Takto, takto, takto. To je pre detka. Jaj, detko, tatranský si dá. Tak ako sa vám páči farma? Máte tu bordel? Áno. No, extrémny. Kostolíku tiež máte tam porozhadzované všetko, všade. A návštevy chodia. Gabriel.